Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom unboxingovom videu. Dneska tu mám prvú elitnú triedu, avšak v tejto oranžovej krabici. Prečo v tejto oranžovej? Netuším. No, nachádza sa tu produkt s názvom Nike Mercurial Superfly 9, avšak prevedenie SG Pro. Ak si všimneš, na tej krabici není nálepka anti-clock, čiže tento produkt túto technológiu obsahovať nebude. Pre tých, ktorí stále nevedia, čo je anti-clock, anti-clock je technológia, ktorá zabezpečuje to, aby sa ti bahno nelepilo na podrážku, takže v tomto prípade túto technológiu tu nehľadaj, ale je tu niečo iné, čo práve tie modely s tou technológiou anti-clock nemajú. Ja to teda pomaly rozbalím ešte predtým, ako otvorím túto krabicu. Cenovka 290 eur. Je to samozrejme štartovná cena a v čase pozerania na tohto videa, závisí teda, kedy ho pozeráš, už môžu byť v zlave a pokiaľ sú, nie sú, ty už vieš, že keď tam dáš zľavový kód kopackého, dostaneš dodatočnú zľavu, takže bude ti fungovať aj na zľavnené, aj nezľavnené. Jedine, čo treba je klikať Elevan Team Sports. Všetko potrebné je dole v popise. Takže, vnútri tejto krabici sú kopačky. Jedna, druhá. Není tu vrecuško, ale je tu kľúč na utiahnutie štuplov, teda šroubov. Ešte keď mám ten kľúč v rukách, vždycky, keď vám prídu práve tieto SG Pročka, tie štuple si dotiahne, pretože od výroby väčšinou tie štuple nedoťahujú a je to tu dokonca aj nalepené nálepkou. Pozor, dotiahni si štuple. Takže, toto sú oni. Toto je kolekcia Blast Pack, čiže tá najnovšia kolekcia, ktorá je teda kombinácia bielej, modrej s prvkami čiernej a tej rúžovej. A takto vyzerá vnútorná strana. Určite ma zaujíma tvoj názor, takže ak sa ti páči, nezabudni hoď dole like a ten like hoď aj tak, pretože čím viac lajkov na videu, tým väčšia motivácia točiť práve tieto videá častejšie a častejšie. A takto vyzerá pohľad z hora a toto je tá podrážka, ktorej sa za chvíľočku dostaneme a na päte nesmie chýbať nápis Mercurial. Ak by sa ti práve táto biela edícia nelúbila, je dispozícii aj čierna. Takže ten výber nechám čisto na tebe. A mne osobne sa tá biela ľúbi a myslím si, že aj to počasie sa vonku začína umudrovať, takže nemal by to byť problém. Ten materiál je samozrejme syntetický. Ako ste zvyknutí z mojich videí, toto je 9. generácia. Viac menej oproti tým predchádzajúcim verziám sa mení len samotný dizajn toho produktu, alebo teda skôr to farebné prevedenie. Takže viac menej budem sa opakovať. Ten materiál alebo ten povrch materiálu je tvorený s technológiou Vaporside Plus. Sú to také 4 vrstvy, ktoré sú tenučké, ale za to veľmi pevné, čiže nemusíš sa báť, že ak ti niekto dá šlapaka, že by sa ti práve tá kopačka nejako roztrhla. To plusko v názve Vaporside znamená také jemné pogumovanie na tom povrchu kopačky, čiže to by malo zabezpečovať to, aby to vedenie lopty v tej maximálnej rýchlosti bolo čo najlepšie, najpríjemnejšie, aby ti tá lopta nejako neodskakovala. Zároveň ten povrch obsahuje Nike Skin a technológiu ACC. Tá sa tu dokonca aj píše, ale neviem, či to uvidíte, touto rúžovou. Táto technológia zabezpečuje to, že ten dotyk na loptu bude rovnaký, či hráš na mokrom alebo suchom teréne, takže super vec. Toto je veľká výhoda oproti konkurencii, ktorá práve tento typ technológie nemá. Ďalej, ak prejdeme hore, ja som vybral teda verziu Superfly, čiže bavíme sa o ponožkovej verzii s tým, že tá ponožka má názov Dynamic Fit. Jej úlohou je v podstate čo najlepšie obopnúť tú nohu, zároveň o to obopnutie sa stará aj Flyknit, ktorý je ten gumičkový systém a dovolím si tvrdiť, že ja aj s tou hrubšou, širšou nohou, čo už určite viete, nemám absolútne žiadny problém obuť aj tento typ kopačky. Čo kedysi s Mercurialmi som ten problém mal. Úloha tej ponožky, ja si myslím, že je to skôr len o tom pocite, takže nejaký extra význam asi nie. Fakt vyzerá tá kopačka veľmi dobre. Ďalej nesmiem zabudnúť na technológiu Air Zoom. Toto je v podstate nová technológia, ktorá sa používa práve na tejto 9. generácii Superflyov a 15. generácii Vaporiek. Znova tá technológia sa píše tu. Samozrejme veľký nápis Air tu, aj na podrážke a dokonca aj na vložke. Takže, ja vám ju postupne ukážem. Ešte ako sa prepracujem práve k tej technológii Air Zoom, je dôležité spomenúť aj tú vložku, ktorá obsahuje technológiu Nike Grip. Ja ho hneď aj vyberiem. Tá vložka vyzerá takto a má taký protišmykový efekt, takže aj keď sa to nejako extra nezdá, no mala by ti pomáhať k tomu, aby tú nohu čo najlepšie zafixoval. Samozrejme určite odporúčam do týchto kopačiek ešte nejaké protišmykové ponožky, ktoré ešte tú nohu môžu lepšie zafixovať. Ale ako hovorím, nie je to potrebné, pretože sám o sebe tá fixácia aj vďaka Flyknitu je veľmi dobrá. Čo sa týka AirZoomu technológie, tak tu môžete vidieť práve tej prednej časti kopačky. Neviem, či to uvidíte.
Sú to práve tie vzduchové vankušiky, ktoré dopomáhajú k tomu, aby každý tvoj jeden dopad bol o niečo tlmenejší. A práve tie elitky to majú v tej prednej oblasti, druhá trieda a tretia trieda v oblasti pety. No a teraz prejdeme na to podstatné, a to je práve táto podrážka. Vpredu sa nachádzajú štuple s veľkosťou 11 a vzadu sú tu také väčšie 13 mm. Sú teda odnímateľné, takže vieš si tam aplikovať nejaké ďalšie, avšak no, zohnať náhradné štuple je celkom komplikácia. Toto je typ podrážky, ktorý využiješ hlavne na mekom, blatistom teréne, takže žiadna umelá tráva, žiadny tvrdý prírodný terén. Ak prírodný terén, tak musí byť aspoň pred tým zápasom poliaty. Nech sa tie štuple dokážu zaboriť do toho trávnika. Toto je kopačka, ktorá teda nemá technológiu anti-clog. Pokiaľ by si chcel tú technológiu anti-clog, tak väčšinou vždycky v tom nápise toho produktu je na konci AC. Avšak práve tie s technológiou anti-clog nemajú vymeniteľné štuple, takže ak anti-clog, tak musíš rátať s tým, že štuple si nevymeníš. Aj keď si myslím, že nejako extra menenie treba. Určite ma zaujíma aj tvoj názor, takže použiješ práve s tým anti-clogom alebo bez a ako si s nimi spokojný. Rád si to dole prečítam, takže kľudne to tam píš. A myslím si, že som povedal všetko podstatné práve k tomuto modelu. Ak máš ďalšie otázky, kľudne sa znova pýtaj. Znova kľudne to dávaj dole do komentára, rád sa na tie otázky pozriem, zodpoviem. Pokiaľ si nevieš vybrať správny typ kopačiek, som na Instagrame ako Kopackovo, takže kľudne mi napíš. Odpisujem, aj keď niekedy to trošku dlhšie trvá, ale tak ako trpezlivosť rúže prináša. A za mňa myslím si, že je to aktuálne všetko, takže díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ, čau.